15. januára sa v pracovni primátora uskutočnilo novoročné stretnutie predstaviteľov mesta Holíč so zástupcami holíčskeho školstva. Je pokračovaním doterajšej tradície, v rámci ktorej sa vedenie samosprávy každoročne stretáva s predstaviteľmi miestnych organizácií aj pri oceňovaní ich členov či v rámci iných slávnostných udalostí. I na tohtoročnom stretnutí primátor privítal riaditeľov holíčskych škôl a zástupcov oddelení školstva Mestského úradu. V príhovore im poďakoval za doterajšie aktivity, snahu o neustále skvalitňovanie výchovno-vzdelávacieho procesu, za dosiahnuté výsledky a úspechy, ktorými aj prostredníctvom svojich žiakov reprezentujú školu i naše mesto. Okrem iného tiež ocenil skutočnosť, že po dokončení rekonštrukcie budovy materskej školy Lúčky sú v Holíči obnovené už všetky objekty školského a predškolského vzdelávania. V novoročnom prípitku primátor zaželal predstaviteľom škôl veľa zdravia a úspechov i pozitívnej energie v ich neľahkej práci a v náročnom učiteľskom poslaní.